300-ročná legenda o Janošíkovi sa opäť vracia na scénu, tentoraz však v celkom novej podobe. Na Slovensku vzniká prvá inscenácia nového cirkusu, zatiaľ s pracovným názvom Cirkus Janošík. Boli sme sa pozrieť na jednu z prvých skúšok v Starej tržnici v Bratislave. Akrobatov, gymnastov, viacnásobného majstra sveta v žonglovaní nohou, tanečnicu a speváčku sprevádzala na nácviku ženská kapela. Slovensko-český tím vedie Adrian Schwarzstein zo Španielska. Za sebou má niekoľko predstavení, v ktorých prepojil nový cirkus s operou, baletom či činohrou. Veľmi rád spájam odlišné umelecké disciplíny do divadelno-cirkusovej show. Táto rozpráva slávny príbeh o Janošíkovi, ale veľmi univerzálnym spôsobom. To znamená, že môže byť predstavená kdekoľvek vo svete a každý jej porozumie. Prinesieme slovenskú kultúru v podobe dynamickej show plnej energie. Tvorcovia plánujú v predstavení využiť pantomímu, modernú klauniádu, bábkové či čierne divadlo. Je to unikátny projekt, ktorý spája vlastne tradičné aj moderné. Je takou fúziou slovenskej hudby, folklóru, tanca, divadla a nového cirkusu. Nový cirkus patrí k najmladším druhom dramatického umenia. Vymysleli ho vo Francúzsku začiatkom 70. rokov minulého storočia. Nevyužíva drezúru zvierat a k artistickým kúskom pridáva herecký výkon. Je to kombinace toho, co už já dávno umím, ale v tom představení se do toho vnáší úplně nové prvky, ať už herecké, či samozřejmě tam spolupráce s dalšími umělci, takže vzniká úplně jakoby hrozně zajímavá fúze, kterou my už se těšíme, až budeme moct v květnu, respektive v máji, ukázat všem. Každopádně všetky skoky budou pro nás velkou výzvou, do isté miery aj rizikom, ale tak ideme do toho naplno a tešíme sa na to. Tvorcovia inscenácie už prijali pozvanie účinkovať na viacerých zahraničných festivaloch. Slovenskú premiéru chystajú v máji na budúci rok. Patricia Pružinská, RTVS.